Dámy a pánové, vítam vás pri ďalšom dieli Pokémon Violet. V minulom dieli som získal, myslím, že svoj prvý odznak a porazil som prvého Titana. Dostal som jednu takú malú radu, že mal by som si prejsť najskôr všetkých Titanov, aby som si odomkol všetky schopnosti a ľahšie sa tak dostal všade, kde budem potrebovať. Takže asi sa aj vydám touto cestou a pôjdem rovno pozrieť ďalšieho Titana. Ale myslím, že najskôr ešte pustím stream. Kde to máme? No, OK, malo by to byť live. Aspoň dúfam. Už mi ukazuje, že som naživo. Dobre, môžeme pokračovať. No, hlavne sa potrebujem pozrieť do mapy. Kam vlastne chcem teraz ísť. To otáčanie ma úplne metie, pretože neviem vôbec. No, toto bol ten začiatok. Tu je vlastne ďalší štadión. Len by to chcelo vedieť. Keby som tu aspoň videl nejaké levely, s akým tam môžem ísť. Pretože minule ma v jaskyni prekvapili 40-ky samé, takže to bol docela problém. Čiže keď tak by som mohol ísť, počkať, tuto je. Toto je čo? To sú ty Team Star? A toto je čo? Počkaj, to som zase niekde úplne mimo. Je aj to opačná strana. Čiže takto by to malo byť originál a ja som tu. A chcel som sa ísť pozrieť. Počkaj, toto by malo byť, toto je čo? Ďalší Titan? Že my ideme sem a rovno cez tohto a to bude prvý z tých oných Team Star, ktorého dáme dole. Takže teoreticky by som sa mohol, to je čo, to je ďalšie stredisko a tady to by som sa tam pekne dostal, tu je Team Star základňa a tu by mal byť ďalší gym, ale ten neviem, či pôjdeme rovno. A ten Titan by mal byť niekde tu. OK, uvidíme, či to tam vôbec budem zvládať, ak nie, tak sa vydáme inde. Letíme rovno sem. Počkať, som tu správne vôbec? Ale Niki, ahoj. Nečakal som, že sem niekto príde takto skoro. Ja sa teraz musím pozrieť, ktorým smerom sa mám vydať, lebo som nejaký sik zmetený. Čka, touto cestičkou nie, musím ísť, hej, sem hore. Takže ideálne túto si nastavíme. Nasrata? Prečo nasrata? Ja je robota? Ja som tiež na tom není bohve ako. Mám teraz nočnú, mám furt pocit, že ma hlava rozbolí. Za chvíľu tam idem zase, takže... Ja mám pokračovanie celý týždeň až do piatka do rána. Netuším, čo ma tam čaká, moc sa na to neteším. No ukáž. S tým som už tuším bojoval.
Jak to, že som si minule toto nevšimol? To je čo? No, motorečka miesto bicykla. Jak to bývalo kedysi. Alebo teda vlastne ešte sa chodilo aj jazdiť. Že jazdiť, jazdiť na Pokémonoch, tak. Hej, to je presne to isté, čo streamoval on, akurát, že on sa dostal, myslím, že do toho prvého veľkého mesta a potom už jak si po toľkom alkohole nemali chuť to ďalej hrať. Takže neviem, či sa vôbec odtedy k tomu aj vrátil. A netuším, či bude tento týždeň vôbec aj streamovať. A dneska mi konečne z brlohu došla fyzická kopia, takže už mám túto hru trikrát. Čakať, mapu chcem. Tak tuto bol prvý titán a teraz idem tadyto ďalej. No hej, trikrát, lebo ja som si objednal ten Dual Pack s tým Steelbookom, čiže tam sú obidve hry, aj Pokémon Scarlet, aj Pokémon Violet. A keďže mi to piatok nedošlo, tak som si tú hru ešte kúpil aj digitálne, takže teraz mám vlastne dvakrát Violet, raz digitálnu, raz krabičku a potom ešte krabičku tej druhej. Len vie mi niekto povedať, ako sa dostanem sem? Čakať, možno, že? No však ja som chcel už dať, kedy som to dával, tuším už rovno v piatok, som chcel dať rovno na YouTube prvé video, tak aby sa to tam začalo pomaličky kopiť, nech to ľudia pozerajú. Čakaj, čo sa hovorí? Tento tu prečo zavádza? Jaj, no však... Ja som síce nedočkavý, ale to, čo si napísala, som není. Neviem, či to môžem uvedať, to slovo. Jaj, no tak to by viacej sedelo. Čo? Aha, z toho som ešte nebojoval. Kúka sa, čo mi ukážeš. No, samozrejme, Lady Prasce mi tu dala. Niečo proti tomu mám? Tak mu nič neuberám. Jaký má level? Hej, 20. On podlevelený, no tak to pozor. Čakaj, čo je to prasa? Uším normál. My sa zišli nejaké bojové útoky. Asi toto. Som nečakal, že ma sunda na rano. Tak nič. Zrejme, dobre vykrmili. To si dáme túto. A, dobre, zručil som mu kolo. Dvakrát po sebe nemôže útočiť. Tak, dobrú noc, ideš do tlačenky. A že tam nemá niečo ďalšie ešte. Double hit? To má kto?
Aha. Tak to asi nechcem. Ona má Luxia? No, tak. Niečo ďalšie. Detekt? Má kto? Aha, tento. No, to by som mohol dať miesto niečoho. Toto je úplne zbytočná vec. A mala ozaj v mene, že je modelka? Zase tlieska svoje prehre. No. Počkaj, toto som nechcel. Už mi dochádza revive, to je blbé. Tým, že som s touto nebojoval, tak je dosť možné, že som nebol ani tu hore. Som zvedavý, čo tam bude. Nejaký predmet? Thunderstone, to sa hodí. No. A hen tam niečo je? Ja tam sa ani nedá ísť. Ale na hen tom ďalšom... Čakaj, hen tam dole je... Je to v tej vode? Mi ukazuje, že je tá ryba. By som si išiel chytiť. Desi. Dúfam, že nebudem potrebovať udicu alebo niečo také. Toto nechcem. Ja to sa asi vracam hore tam k tomu. Ideme opačne. Ono je to schválne takto spravené, že tá hlavná legenda z tejto verzie je vlastne niečo ako môj pomocník, ktorý sa dokáže meniť a dokážem s ním plávať, chodiť po horách a lietať a všetko možné. Len musím postupne odomykať tie schopnosti tým, že chodím poražať tých titanov. Takže celkom fajn, že to takto spravili, akurát... Kde bol? Niekto ma tu chytil. Čo by tá koza po vode? Kozuje. Čože som zvedavý, aké ďalšie schopnosti ešte bude mať, pretože... sa mi zdá, že dokáže... plávať, lietať, potom po nich, po skalách liesť, teraz to ešte teraz nemôžem. A čo bude ďalej, to netuším. Sú sami somári a kozičky a všetko možné, ani nič. Sem nechcem ísť. Čo toho už máme?
Sas. Aký kúštik aj tak ma musel chytiť. Čo mu dáme? Toto by malo byť super efektívne. Kde sú tie schody? Tu. Počkaj, to dokážem ísť na ňom po schodoch? Čo, nejaké pekné TM-ko ma tu čaká. Buď som nepadol skorej dole, jak to zoberiem. No, a kam mám ísť? Tuto? Toto bolo čo? Do tej onej základne pôjdem. Potom musím zistiť, jak sa dostať sem. Či sa tam dá dostať z toho mesta, alebo pôjdem pekne po tej vodičke. Lenže tam sa nedostanem, pretože tam je... To je celé zaterasené. Neviem, uvidíme. Niečo nové tu není? Všetko mám. Počkaj, ty sa chceš rozprávať alebo chceš bojovať? Jasné, že bojovať. No a tento chlap s bradou a s dlhými vlasmi. Čaký ako dlhé vlasy u chlapa môžu byť in, len tuto doslova vyzerá jak žena, ktorá sa zabudla oholiť. Niečo je, len jak sa dá odtiaľ dostať. A, už viem. U tých pôvodných má najradšej asi každý. Ty kam? Aj to je tá ona. Tí noví, čo sú tu, vyzerajú niektorí trochu divne, ale ináč dá sa na to zvyknúť. Z nejakých, ja neviem koľko je tých Pokémonov, už možno 1000. Tu je nejakých 400 dokopy asi. Všetko z tohto už mám, niečo nové tu není? No kam vedie táto cesta? Myslíš, Machopa, ten z tej prvej série, ten... Jeho zmenšenino? Jaj, oni menky. Toho mám už. No, toho mám už. Ďalší, čo chce bojovať?
plyšový macík. No čo to má? Tinka Tink? Čo? To čo je? To som ešte nevidel. Penízky sa zídu. No, ukáž sa, čo mi tento dá. Clear amulet. To není špatná vec. No, skúsme niečo nakúpiť, pretože ak objavím nejaké ďalšie oné, kde sa bude dať chytiť niečo nové, tak tam bude toho plná prdel. Len tých peňazí moc nemám. Toho už mám. Ghastly ho mám. To je čo? Spousta kobylka, ktorú nebolo ani vidieť. No ono, pätky není úplne, ako by som to povedal, ako ten, chytiť úplne všetkých Pokémonov je ako keby cieľ už, keď celú hru dokončíš. No a tu sú vlastne, rozdelili to na tri zvlášť príbehy a jeden je vlastne klasický, jak je všade, že musíš poraziť 8 štadiónov a potom pôjdeš na tú, jak sa to volá, do tej Pokémon ligy, tú elitnú štyrku vyzvať. Druhý príbeh je, že porážaš titanov a za tých titanov sa ti odomykajú nové schopnosti. A tretí príbeh je, jak boli v pôvodnej hre a seriáli raketiaci, tak tu je zase Team Star. A zase oni majú po celom svete nejaké základne a tie musím porážať. Čiže vlastne tieto tri príbehy sa zlúčia potom dokopy a pôjdem do tej ligy. A tú ligu keď porazím, tak to by mal byť vlastne finálny koniec hry. A potom po tej príbehovej časti by malo byť ešte niečo ďalšie.
plus to, že vlastne môžeš ostatných si pochytať. Aha, Numel, toho nemám. No, keďže je on ohnivý, tak... Neviem, aby som mohol za... Ešte taká drobnosť, dúfam, že tam nemám nastavený ten box, do ktorého chytám tých, čo chodím vymieňať. No, pozrieme tie boxy. No, samozrejme, tohto si zoberiem. A šupnem ho sem. Okej, a tam nech sa mi chytajú ďalší. No, keď už tu bol jeden nový, mohlo by tu byť aj niečo ďalšie. Sa dá chytiť ten ony? Kde je? Ten? To je klasický slablu? Jaže, čo ma zase zastavilo? No jasné, ten zase utravuje, že už som blízko pri nejakom onom tom. Kam mám ísť? No jasné, Stars Base. No Pikachu mám, aj Pichu. Dokonca viacerých tu, čo som si chytil. No to mám aj ja len jednu Pikachu, a mám dvoch. No, toto je čo za typka? To je on osobne, ten čo mi volá? Ja nie. To je dúfam, že s tým star nejaký ten ich... ulízaný ony, nejaký šéfko, čo sa tu bude vyťahovať. Možno. Ešte sa možno potom dozviem, že tento, čo mi stále vyvoláva, je nejaký bývalý ich tým, že bývalý ich tým, bývalý ich člen, ktorý sa im chce pomstiť, alebo niečo také. Keď zdieľajú spoločnú históriu. No, som zvedavý.
myška, taká drobnosť. Nemá aj Emzoneska streamovať, či to sa mi len zdá, lebo ho tu nevidím. Lebo sa mi zdá, že... Len... Čakať. Mi to zmizlo celé. A už to vidím, ale to bolo na minulý týždeň, čiže on by mal byť, ale podľa tohto, ak to bude dodržiavať aj tento týždeň, tak útorok, streda, piatok. Takže možno zajtra niečo dá. Veru netučím, ale možno, že nie, uvidíme. No vraj vyzerá povedome. Čiže on je len študent. No a podľa mapy... No tu je síce ďalší štadión, ale odtiaľ to by sa... Z toho mesta by sa možno že dalo. Len teraz neviem... Kade? Tade to mám ísť? Či počkaj, ono to je... Aha, tohto chcem. Poď sem. To oni takto smradi spravili, že zaterasili to mesto, musím poraziť najskôr základňu, aby som sa dostal ďalej? Prečo sa mu to nedarí, ale len pre mňa dobré. No. A teraz ak by dal nejaký útok na mňa, tak ma zabije. Pravdepodobne. Nedal. Zaujímavé, prečo neútočí.
chytíme. Si zoberiem predmet a idem sa pozrieť, či sa dá cez nich nejakým spôsobom dostať. Ja sa zatiaľ postaram o týchto smradov, čo mi tu zavadzajú v ceste. A? Čiže oni sa so mnou ani baviť nebudú, smradi. Takže musím ísť tou hlavnou bránou. Teraz si ma neželajte, smradi. Čo je za trápne, one. Že kúla, kúlorka. Čo dokážeš? To budem musieť asi prehodiť, ale koho si tam dám? No, vidím to. Počkaj, ale on je... Prečo som si zrovna ako elektrického vybral aj bojového, ktorý je zároveň slabý na lietavúcich? Tak asi nemám moc na výber. Skúsim takto. Čka, teraz neviem, či... To je zemný útok, čiže to mi je protilietajúcemu na hovno. Ale nevadí, skúsime toto. Dobre, to sa hodí.
Raz to skúsime s týmto. Borisid, to bolo čo? Tak, to nepotrebujem. Buldozema, kto je aj tento? Počkaj, Santom, 35, toto je silnejšie, OK. Teraz mi nehovor, že pôjde hneď ten druhý na mňa. Tá sa zdekovala. Počkaj, ona je nováčik. Zdrhal tiež. Tá hudba a to zelené písmo si pripadám, aké by som hral nejaký ony. Splinter Cell alebo čo? Nejakú špionážnu hru. No. Tam je nejaký predmet. Čiže aj dám odtiaľ všetko mám. No tento votrel si pozriem, čo to má za vývin a jak sa to vyvíja. Počkať, tuto máme jedného typka. Tak, už viem, čo si dám do týmu miesto tohto smrada. Kde si? Tohto. No. Som zrovna nechcel. Thank you.
No, a keďže som získal svoj prvý Thunderstone, tak ho rovno aj použijem. Myslím, že by som mu dal jedno Rare Candy. Nemal on získať teraz útok? Čiže ak má tako moc slab Thundershock a Water Gun, tak je to celkom fajn. Presne toto, to sa mi hodí, to je fajn. Čiže až na 21, či kde to má? Aj 21 bude Spark. OK, tak nebudem si zbytočne míňať hentione. No. Čiže keďže prvých troch, tak si ich musím aj ošetriť. No, kaž, ideme skúsiť, čo to povie. No, tak na toto som veľmi zvedavý. To je docela jednoduché. No, spomínal nejakú vending machine, čiže cez toto by som sa mohol ošetriť.
dúfam, že to môžem použiť koľkokrát chcem. Čo sa deje? Hej, to by sme mali. No, tu to býta. No, ideme sa zase ošetriť. A ešte jedného sundám a je to hotovo. No som v tej základni tých záporákov a dostal som úlohu, že za 10 minút poraziť 30 ich Pokémonov a teraz sa pravdepodobne objaví ich šéf a mám poraziť jeho. No, to som zvedavý, čo mi tu predloží. No, len teraz neviem, čo je úplne na hento super efektívne. Very efektívne, to som si myslel. Tento je čisto elektrický. Skúsime. Tomu sa skratuje ale celé auto.
Toto je prúser, pretože on ma teraz zabije. Tak dáme kýble s vodou. No aj toto bude prúser, lebo stihnem tak jeden útok a potom ma zase zabije. Aha. Tak zistil, že má aj iné útoky. No, toto by som mohol chvíľku vydržať. Čo? Revavorum? To čo je? Ja, to je to auto. Vážne? Armobil. Počkaj, jak je možno, že ja poznám, čo je na ňom super efektívne? Ale otravuje s tým metal soundom. Au. Keď používa snaru. Čakaj, ale nemám na ňo efektívny útok, takže to mi je na nič. Tak jedine toto. Pekne zobralo. Za chvíľu sa ti ten bourak rozpadne. No, tam máš. Teraz chcem nejakú riadnu porciu expov.
Alo, ale ja chcem expy z toho súboju. Dúfam, že to po tejto cutscene nebude. Fullplay? Sa síce hodí, ale... Nič extra. Čo to? To si píš, že mi dal odznak. Dúfam, že teraz zmizne celé tie ich záterasy, aby som mohol ísť do toho mesta. Stále ešte neviem, na čo sú tie opečka. To sa nám tu objavil. Iný? Však jasné, že si pamätám.
keďže je toto hackerka, tak by som sa nečudoval, keby tá Cassiopeia a Penny bola jedna a tá istá osoba. No, a čo sa mi otvorilo? Čiže teraz môžem ísť prehľadať celé toto a ísť do toho mesta, kde je ďalší štadión a odtiaľ ďalší titán. Počkaj, dúfam, že ma aspoň hovno ma ošetrili, však ma všetko rozbité. Počkaj, ale chcelo by to nejaký, kde bude najbližšie centrum? Teoreticky by som to mohol strihnúť rovno sem. Ty zmizni. Aj počkaj, ono je to. Oni tu v tej základni poostávali. Ale moment, ak bude fungovať ten automat na ošetrenie, nemusím ísť hľadať poke centrum. Prosím, nemôžem to práve teraz použiť. Nasrať, tak to musím ísť celé naspäť. Počkaj, toto sa nedá niekto ich... Jaj, počkaj, to kade ja idem? Počkaj, takže ja môžem ísť stade to? A sem. Znamy sem. Jo, a potom doprava. No, toto bude... Určite nejaký tréner, ale v každom prípade... Ideme najskôr sem. Poraziť hen toho, čo tam stal. Zase tá kobylka, ktorú není poriadne vidieť. Poď.
Čo to? Arokuda? To je čo? Co to je? To je ryba? Bola. No. Tam asi už nič zaujímavé nebude. To je čo, výťah? Wow. V každom prípade chcem ísť ale ešte preskúmať vrch. Maskoband, to sa hodí. Tam je nejaký útok. To rovno takto berami. To je ďalší výťah, tam ešte nechcem ísť. Tam sa mi zdá, že som čosi videl. Samozrejme. Čo je za kameru? Najväčší prúser bude asi... Dá sa ísť aj do... Dá sa ísť dovnútra? Tu? A? Určite by som chcel nové boty, ale to koľko stojí, ty vole? Čaká, nejaký nový batoh, pozrieme, či tu není pre mňa. Vôbec. To čapička. Ale keď tak si asi radšej zoberiem túto šiltovku, tá je krajšie ako... Počkaj! Ono sa dá platiť za tie LPčka? Len musím zistiť, kde si to viem... Obliec.
Predpokladám, že ale v tom obchode sa bude dať prezliekať rovno. Viem, že mám, ale... Čo je, ty vole? To vyzerá otrasne. Ale či je to... Čižmy, alebo čo to je? Sa mi ľúbia ďaleko viac. Čiže OK, túto si ich viem rovno obuť. Ach, Kiko, čau. Jak sa tu v tom ale dokážem prezliesť, keď už som to nepotvrdil ten prvýkrát. Hej, čo je toto? Obchod s ponožkami? Je to čierne, jak vyzerajú. To si dáme. No hlavného hrdinu si na začiatku vytváram úplne podrobne. Celý ksicht, aj vlasy, aj účes, farbu, všetko sa tam dá. Ja som si to zase neobliekol. Teoreticky neviem, kde sa dá všade prezliekať, ale keby som išiel... Kde je ten úplný začiatok? Tu. K sebe domov? Tak hádam, tam sa bude dať prezliekať. V nejakej šatni alebo niečo. Skriňa. To je síce pekné, ale... Jak sa dokážem prezliekať, ty vole? To si musím pozrieť. No, takto.
No, čo sa dá zle. Určite si dáme toto. To je nechutné. Tak tieto nie sú úplne špatné. To si nechám tie, čo som si kúpil. Toto nechcem. Toto vyzerá trošku modernejšie, hádam. Športová čepička. To je čo pre Boha, helma. Keď dám si tú moju zelenú onu, čo som si kúpil. Necháme, to nevyzerá špatne. Čo aj telefon môžem meniť? Haló, je tu S22 Ultra? OK. Teraz sa skúsim teleportovať naspäť do toho mesta. Kde to bolo tu? Čiže ja musím predsa najskôr vyliesť von. Tak ma napadá, že by som si mohol ešte miesto tých kraťasov kúpiť nejakú sukňu. Počkať, takto nie, takto. Spodné asi. Akože tu je hodne oného tých. No mi tam ukazuje, čo kde sa dá nakúpiť, to je dobré. Ideme hľadať sukne. Tu sa asi okuliare budú dať nakupovať. Tu sú batohy. To ma zaujíma, pretože chcem nejaký krajší batoh. Nejakú tú takú ladvinku alebo niečo na ten spôsob. No ukáž sa. Ani toto nevyzerá špatne. Čiže to je klasický backpack a niečo iné tu nie? Vyzerá to lepšie ako hento. No, čo je toto? Tu sa dajú čepičky kupovať, ale tam je čo zamknuté a nie. Tu sú len. Tu
To sú... Zase klobúčiky. Okej, tak to nechcem. Toto neviem, čo je. Je aj grill, to sú žranice. Fúha. Tak toto budú ešte zaujímavé veci tu. Toto bolo čo? Piknik? Tiež nejaké občerstvenie. No teraz keby som vedel, kde bol ten prvý obchod, kde som bol. Toto je čo? Tam je na obrázku telefón. Jaj, Bielbirk Presents, to je presne to, čo som hľadal. Aha, obaly na telefóny. Keby to tu aj... Magnemite? Vyskúšame asi toto. No. Battle items. Battle items. Ak sa tu dá... Toto je čisto zlatý dol. Sú perfektné veci. Len budem musieť na to našporiť. No. Generál veci. Aj to sú tieto. Ale pekne, že na ten, na to trénovanie sa všetko dá kúpiť za normálne peniaze. To sa mi ľúbi. Pokebali. Klasika. No, toto sú tie položky, tuším, kde som bol. Toto na ni ten... sa nedá ísť. A toto bol, myslím, že ten klasický obchod s oblečením. Problém je v tom, že tu sa nič také kúpiť nedá a hen tam je čo? To sú okuliare, telefón. To treba kupovať ako celok? Akože aj... vrch aj spodok. A to si zoberem. No, čo je tu? Sú rukavice.
ktoré nechcem. Alebo si nakoniec zoberiem. Ale zoberieme. Žranicu nechcem. Čo je to tam? Ešte som stále nezistil, na čo sú tieto veci. Už mám asi tretí alebo štvrtý. Vyzerá tiež ako niečo na pečivo. Toto bude čo za obchod? Co to je? Aha, asi kaderníctvo. To momentálne nechcem. Zas nejaké oné. A to sú nejaké oné také tie. Pokeby latexové alebo niečo na ten spôsob. Som sa ocitol asi v nejakom brutálne drahom tyku, tak to ideme preč od toho rovno. A to ešte nemáme peniaze. No, sranda je v tom, že v tomto onom je štadión, ale tam ešte nechcem ísť nejak úplne. No, idem skúsiť ešte jednu vec, a to je tá, že či sa v tomto meste bolo čo? Tuto není nič, ale v tom veľkom vyzerá, že by sa dalo niečo ponakupovať. Toto miesto som vôbec neprehľadával, takže... Nič, došla káva.
No to sú... Sem by som rád išiel. Samozrejme. Tu sú zase len ponožky. Tu sú len boty. Toto by mohlo byť zaujímavé. Zas nič není. Tu sa čo dá kúpiť? To sú klasické liečivé vesičky. Však ale... Čo? To bude asi zase jedlo? Jasné. Z kaviárne všetko. Toto neviem, čo je, nejaké darčekové one, sa nedá ísť. Aha, dvaja rovno naraz. Tesla a Enky, čaute. Vidím tu aj follow, takže dík za follow. No. Pokúšam sa tu práve o jednu vec a to je nájsť obchod so sukňami, pretože nemám rád na ženách takéto kraťasy. Ale ani ja u teba asi nemám, aspoň neviem o tom. Ale neviem teda, či streamuješ. Aha, nemám ani ja. Tak dáme sledovať. No. Ešte jedna. No tak, to je blbé. Budem musieť pozrieť na nete niekde, kde sa to dá kúpiť vôbec, pretože všade len same kabelky, klobúčiky, batohy, ponožky, topánky. Niekedy možno, hej, ale konkrétne túto by som radšej niečo iné ako tú školskú uniformu. No, ešte som zvedavý v tomto darčekovom onom, či tu nebude náhodou... Čkať. To sa sem kade leze. A že to preskočí? Ó, toto sa mi páči. Čo mi sem chodí, aké Jaj? Teraz mi chodí upozornenie, že mi strhajú same peniaze. No a kde sú tie... Mi síce napísalo, že som došiel na destináciu.
Ale kde sú tie darčekové predmety? To by ma zaujímalo hlavne. Ty čo tu robíš? Chlap došiel? Tak pozdravuj. No. Toto sú ti... No presne, toto hľadám. Ani tu sa ešte nedajú oné vývojové kamene nakúpiť. Kasa? Sú tiež pekné obaly na telefón. Tak idem teda naspäť tam, kde som aj bol. Čka, kde to bolo? Toto nie? Čkať. Toto je čo? To som na opačnej strane, alebo kde som? To čo bolo za hento? Že 1, 2, 3. To je ako poradie, v akom som to prechádzal? To je docela zaujímavé. Teraz som jak si dostal... zmetený, pretože ja tam mám tú úlohu nájsť z toho kafu, či jak sa volá. A teraz nejak neviem, kde je. Tak si užij teda CS-ko. Ja si za chvíľu pôjdem užívať nočnú. By som mal aj končiť pomaly. Nech sa stihnem aj nájsť a nachystať a všetko. To vyzerá asi tak, že by som dostal na prdel na tej púšti. Keď porazím 5, tak dostanem. No, podľa všetkého by som sa mohol vrátiť tam, kde som aj bol. Ešte ďalšie, to čo tu bol? Ký delfín? Čakaj, ona keď má niečo žlté nad sebou. Aha. Či chcem vidieť, jaký sme priatelia alebo niečo také? To nepotrebujem, to mi je momentálne na nič. Čo potrebujem je toto.
Porto Marináda. Takže do Porto Marináda máme ísť a to je kde? To není ono. To on strhol až sem? Čiže to mám... Aha, čiže aby som mal ísť teraz cez ten desert do tohto mesta, takže... Teleportneme sa na druhú stranu mesta a idem skúsiť ísť do toho oného. Či to tam nebude až príliš ťažké. Asi sajdak. Poď. A že nemá nejaké extrémne vysoké levely. A 20 pohodka. Zase tento? Čak ja nemám prosím, nemám nič efektívne. A toto je slabý útok. Tu nemám nič efektívne. Dobre, to by som mu mohol na dve rany dať dole. Ale kvôli jeho sprostému útoku to nemôžem dať dvakrát po sebe. No, vidím tu zase kopec zaujímavých Pokémonov. Kakturn, ten bude asi hodne silný. Donphan. Henta ona kobra. Čo tu je? Tohto by som si jednak mohol rovno chytiť. Aj tohto. To čo tam bolo? Ten plameň nejak? Akože sú tu docela silní.
Prvýkrát sa podarilo. Nightshade, to sa oplatí. Disable asi nebudem používat, takže... Musím si zvyknúť, že toto by som mohol zbierať, nech mám z toho tie body, keďže sa dá za to nakupovať. Za jedno mám 500. Lepšie ako nič. Táto minikobra. 24. Nič moc. No, klasicky to sejvnem na mojej žltej ploche. No. A vidím, že pre dnešok budem končiť, lebo už mám veľa hodín. Takže ďakujem všetkým, čo tu boli. A vidíme sa snad zajtra. Čaute.